No tak mi povedz, čo mi chýba. Porobiť kolo domu viem, viem. V kuchyni navariť viem, viem. No tak čo? Ale áno, tak to vidím, že si v kuchyni pečený, varený. Ale vieš čo, aspoň budem s tebou v bezpečí. To čo tým si chcela povedať? No, že keby sme stretli v lese medveďa, ja ujdem aj krokom a teba budeš rád ešte týždeň. Je tak dosť. To nemá zmysel. Toto rande vyhlasujem za neplatné. No, bože, aká smola. Ja som si myslela, že práve dnes sa na mňa usmialo šťastie. Najšľak trafi celý internet. Radšej zdochnem sám, jak s takou kikimorou na krku. No, on nezaplatila. Čo ja s tým mám? Si ju choď naháňať. Čo? Hej! Vy dvaja čo tu robíte? My sme sa tu bavili o autách. Ja idem preč. Čaute. Larisa, počkaj. Ako? Ako ide rande? Vy dvaja jak dlho spolu chodíte? Ale my spolu nechodíme. Nie, nechodíte. A prečo si vyboskával? Ešte pred pár dňami si sa ženil s inou. Teraz sme sa poboskali prvýkrát. Prvýkrát. A ja žerem seno. A? Čo? Počúvaj, dúfam, že to s ňou myslíš vážne, bo keď nie... Ja... Vlastne neviem. Asi hej. Hej. Anciáša tvojeho. A ja som dobre videl, že to medzi vami iskri.